Maxo, ty hráš v novom seriáli Nový život a povedz nám, že čo tam hráš? Mám postavu Tomáša, ktorý, aspoň jak som to pochopil, je vnútri dobrý a zamiloval sa, a potom sa to akosi zmení a on začne z toho vyvádzať a začne byť nepríjemný a takto a postupne si nájde koníček, ktorý mu bude vlastne zakázaný tým, jak je protivný a teda sa snaží byť dobrý. Budem chodiť na box a jak ma to strašne baví, ale som protivný, naši mi to zakážu a ja sa snažím to nejako napraviť to svoje chovanie, aby som stále mohol chodiť na ten box. Čiže tá tvoja postava Tomáša bude mať také typické pubertálne stavy? Je to tak, akože snažím sa tam byť milý a všetko, ale jak sa mi stane ten zvrat vo vzťahu v podstate, tak vtedy začnem byť protivný. No. A ty si aký tak v skutočnosti, že máš také tieto pubertálne výkyvy? Toto je asi otázka na mojich rodičov, lebo ja to sám o sebe asi povedať nemôžem, ale snažím sa to nejako kontrolovať a čo najmenej akože tieto veci mať, ale ako, tak to už sa musíte opýtať asi nich. No. Keby si mal porovnať vlastne prácu na tomto seriáli a na našich? Toto sa točí v ateliéroch, takže už len v tom je to iné, jak vlastne naši, lebo tak to bolo v dome. Sa mi zdá, že aj menší štáb o niečo a je to celé také zaujímavé, že toto, akože keď už len tie ateliéry a toto, tie technika, čo tam je, akože je to, veľmi sa to líši a akože páči sa mi to, akože toto točenie a každé si myslím, že je zaujímavé. Tak. Tu kto hrá tvojich rodičov alebo takí najbližší herci, s ktorými teda hráš? Tam otca mi hraje Milo Král, ktorý je vlastne bývalý hokejista a mamku mi hraje Betka Stanková, ktorá sa priznám, neviem čo, akoby. Viem, píše knihu. Píše knihu, aspoň to viem, ale čo robila predtým, to si spomenú, neviem. Ja aj viem, ona vlastne dovtedy, čo mi bolo povedané, tak dovtedy bola ona vlastne, kto ma tak vodil do školy, alebo jak proste, čo som väčšinu času trávil s ňou, keď otco bol na zápasoch a takto. A vlastne teraz sa to vymení v podstate, že mamka bude viacej pracovať a otco bude viacej ten typ, čo sa bude o mňa starať.